V histórii vývoja automobilových komponentov sa za relatívne krátky čas etablovala rozsiahla škála prístupov, metód a samozrejme aj technológií. Našou úlohou na procesnom inžinieringu je správne zvoliť postup pri vývoji komponentov a následne definovať vhodné zariadenie či technológiu tak, aby sa svetlomet dal vyrobiť presne podľa požiadaviek zákazníka. Naša práca začína kalkulovaním plastových dielov, pre ktoré definujeme príslušné typy vstrekolisov a technológie, ktoré sa na výrobu použijú. Vo vývojovej fáze spolupracujeme so systémovými inžiniermi na dizajne geometrie dielov tak, aby spĺňali podmienky vyrobiteľnosti a špecifické požiadavky zákazníka. Pri analýze vstrekovacieho procesu využívame softvér na simuláciu tečenia materiálu vo forme. Dbáme predovšetkým na splnenie kritérií bezproblémovej výroby, požadovaného svetelného výstupu a v neposlednom rade dosiahnutia najvyššej kvality. Na našom oddelení dbáme na to, aby komponenty dostali ďalšie dodatočné vlastnosti, ktoré nie je možné dosiahnuť pri ich výrobe. Lakovaním zabezpečujeme hlavne odolnosť voči vonkajším vplyvom a pokovovaním vytvárame estetiku alebo funkčnosť odrazu svetla tak, že obyčajné plastové diely dostanú optický efekt kovového, vysokolesklého povrchu. V rámci projektov obstarávame prípravky a ich integráciu pre spomenuté technológie. Sme súčasťou projektu od začiatku vývoja dizajnu, kde sa jeho optimalizáciou snažíme, aby bolo možné vyrábať a montovať efektívnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie a s nižšími nákladmi. Na základe finálnej konštrukcie svetla a požadovaných kapacít navrhneme proces montáže a špecifikujeme montážnu linku. Dôležitú úlohu pritom zohráva vybalansovanie ľudskej práce, stupeň automatizácie, ale aj výber dodávateľa. Po úspešnej integrácii do výrobnej haly a splnení všetkých stanovených cieľov sa fáza projektu končí a o proces montáže sa ďalej starajú kolegovia zo sériového procesného inžinieringu. Tým integrácie plní široké spektrum úloh, ako je koordinácia výstavby nových častí podniku, implementácia nových zariadení, výstavba a prestavba už jestvujúcich technologických aj stavebných častí závodu. Dennou rutinou je integrácia a sťahovanie montážnych liniek. Ďalšou oblasťou je fyzická bezpečnosť závodu, spravovanie kamerového systému a alarm systému, zabezpečenie priestorov, prideľovanie a manažovanie prístupov do zón so špeciálnymi požiadavkami na bezpečnosť. V rámci vývoja a následnej industrializácie produktov do sériovej výroby náš tím procesných projektových manažérov koordinuje všetky spomenuté oddelenia, reprezentujú kľúčovú osobu v rámci projektového tímu pri zabezpečovaní úspešného nábehu projektu do sériovej výroby.